Žiaci spojenej školy na ulici Mládeže prežili netradičný večer a rušnú noc. Vpustili medzi seba rozprávku a to bola záruka tajomnosti, očakávania a zábavy. V škole bolo poriadne rušno, učitelia pripravili pre deti rozprávkovú noc. Večer sa začal divadelným predstavením. Potom máme rôzne súťaže, kvíz, rozprávok, samozrejme čítanie rozprávok, no a možno najviac deti sa tešia na tú nočnú prehliadku, hľadanie pokladu po škole vlastne s baterkami. Škola sa premenila na rozprávkový zámok, ktorom nechýbali rôzne bytosti. Deti sa na rozprávkovú noc tešili možno viac ako na iné dni v škole. Tešila som sa na to, že som tu mohla ísť spať v škole. Ja som sa najviac tešila, ako sa budeme zabávať a s kamarátmi sa budeme rozprávať. Najviac sa teším na čítanie rozprávok a čistenie zubov. Na to, že tu budeme spať akože spolu a že tu budeme mať stráviť jednu noc v škole. V noci ma bude strážiť môj medvedík a anielík. Celé podujatie sa nieslo v duchu popolušky. Prekvapenie pre deti pripravili pani učiteľky. Ja vám beriem veci, češi vás, všetko. A my to pekne zamiešame a pekne to potriediš. Tak ako naša generácia sme prežili krásne večery s knihou, tak aby sme aj tieto detičky naučili, že kniha je takisto veľký priateľ človeka. Aby deti videli aj dobro, aj zlo a vlastne, že to dobro stále zvíťazí nad tým zlom. V škole bolo rušno až do neskorej noci a čo by to bol za bal bez poriadnej diskotéky. Potom sa už všetci uložili do svojich postielok. Bol to večer výnimočný, tak ako je výnimočná sila rozprávky.